Takže, ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dnes to bude také trošku netradičné video, takže bude to úplne normálne video, len je, prosím vás, je 2 hodiny ráno a 27 minút. A všetci už spia, takže ja budem musieť byť extrémne potichu. A dnes to bude taký krátke video extrémne. A bude to taký malý push na Finksa. Ok, som fakt blbý, takže... Ok, dávame play, takže... A ľudia, dajme si nejakú challenge, keď zbudím niekoho z paneláku, alebo proste niekoho, tak prehrávam, ale keď nie, tak vyhrávam. Takže... Ok, tu je Brock. Tu je Brock. Ok, dali sme Piperinu. Ok. Máme jeden tento odpadok. A mimochodom, aby ste vedeli, tak toto je nový mod, čo vývojáre pridali, cleaning niečo. A musí byť extrémne potichu. Fakt, sorry, keď ma nepočujete. Ale toto bude v podstate také ASMR, takže keď máte proste rádi šukajúce videá, tak mi dajte odber plus, že som vydržal do 2 hodiny ráno. Takže tá Piperina je nejaká núbska, ne? Som zavolil už 2-krát, ale tak okej, ne? Budem akože hovoriť nič. Ok, dali sme to. Easy. Ok, zatiaľ je to celkom easy, ale nechcem to zakrikovať. Oh my god. Vyhrávame, ale iba o 1 odpadok. Takže to není moc výhra. Vyhrali sme. Yes. Oh my god. Vyhrali sme. Yeah, boy. Oh my god. Yes. Ok, toto bude taká otváračka. Ok, super. To je ešte také v pohode. Ok, RR, to je proste najhoršie. Máme tu rovno aj nejaké kredity, pozerám. A toto bude posledná hra, lebo som fakt hovoril, že to bude proste nejaké proste krátke video a ja som strašne unavený, takže ja potom to video pôjdem hneď spať. Ok, takže je to Finks. On pôjde tam. Ok, dúfam, že ich tam aspoň nejako pozabierá. To je vampír. Vampír El Primo. Bum. Ok. Bum. Skvelo. Dobre, mamen. Ok. Nejako sme to dali. Bum. No. Ok, tam je ten vampír. Cože je veľmi zlé. Keď je tam ten vampír. Ja nemám rád El Prima. On je strašne na blízko, keď sa vám proste dostane, tak už nemôžete utiecť. To je najhoršie. Musíte ho proste na diaľku hitovať, keď máte teda bravlera na diaľku proti nemu. Ale keď máte zblízka proti nemu, tak ste dead, ti hovorím. Ok, dali sme body. Ok. Yes. Vyhrali sme. A
toto bude také krátke video, len tak, aby ste vedeli, že mám proste Things a hlavne také špeciálne, že to natáčam o 2:00 ráno. Takže dajte mi aspoň like, to bude všetko. Alebo keď nechcete mi dávať like, tak mne to bude iba stačiť, že sa pozeráte na videa. Tak prajem vám dobrú noc a krásny víkend. Zatiaľ čus.